Ak zarábate na YouTube, z tohto príjmu vám plynú určité povinnosti. Celý proces danenia príjmu pozostáva z registrácie podľa paragrafu 7a, z prijatia platby, z vystavenia faktúry a z podania súhrnného výkazu. Ak teda máte živnosť a YouTube vám posiela peniaze cez Google AdSense, prvým krokom je registrácia na daňovom úrade podľa paragrafu 7a zákona o DPH. To znamená, že nie ste klasický platiteľ DPH, ale tzv. Osoba registrovaná k dani z pridanej hodnoty. Faktúry preto vystavujete bez DPH. Druhým krokom je samotná platba. Príjem z reklám alebo členstiev sa najskôr pripíše na váš AdSense účet okolo 10. až 11. dňa v mesiaci. Následne, medzi 20. a 25. dňom vám Google pošle peniaze priamo na váš bankový účet uvedený v nastaveniach AdSense. Ďalším krokom je vystavenie faktúry spätne, teda až po prijatí platby, ale s dátumom, ktorý sa viaže k obdobiu, za ktoré bol príjem vytvorený. Napríklad príjem za september sa pripíše na účet AdSense približne 10. októbra. Google AdSense odošle peniaze na váš bankový účet okolo 25. októbra, ale faktúru vystavíte k 30. septembru. Táto faktúra sa neodosiela Google, slúži len na vaše interné účely a archiváciu. Posledným krokom je podanie súhrnného výkazu. Podáva sa vždy po skončení štvrť roka, najneskôr ale do 25. dňa nasledujúceho mesiaca. Podrobné informácie o zdanení príjmu z YouTube a vzor vystavenej faktúry nájdete v našom článku na blogu.